Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Nasledujúci deň tam stál Ján s dvomi svojimi učeníkmi. Keď videl Ježiša ísť okolo, povedal: Toto je Boží baránok. Tí dvaja učeníci počuli, čo hovorili, a išli za Ježišom. Ježiš sa obrátil a keď videl, že idú za ním, opýtal sa ich: Čo hľadáte? Oni mu povedali: Rabi, čo v preklade znamená, kde bývaš? Odpovedal im: Poďte sa pozrieť. Šli teda, videli, kde býva, a zostali v ten deň u neho. Boli asi 4 hodiny popoludní. Jeden z tých dvoch, čo počuli tie slova od Jána a nasledovali Ježiša, bol Ondrej, brat Šimona Petra. On hneď vyhľadal svojho brata Šimona a povedal mu: Našli sme Mesiáša, čo v preklade znamená Krista. Privedol ho k Ježišovi, Ježiš sa na ňo zahľadel a povedal: Ty si Šimon, syn Jánov, ale budeš sa volať Kéfas, čo v preklade znamená Peter, skala. Nasledujúci deň sa Ježiš rozhodol ísť do Galilei. Stretol Filipa a povedal mu: Nasleduj ma. Počuli sme slovo Pánovo. Dobré bratia a sestry, je druhá nedeľa v období cez rok. Počúvame celý tento týždeň, už aj minulý týždeň, vlastne od krstu Pána Ježiša, že stále Ježiš nám hovorí: Nasleduj ma, poď za mnou. Povoláva všetkých chorých, zdravých, hriešnikov, všetkých tých, ktorí proste cítia potrebu nejakého autentického života, života v pravde. A dnes konkrétne máme túto krásnu scénu, ako vlastne Ján dáva to najkrajšie, čo má, tých svojich učeníkov Ježišovi. Toto je obrovský, obrovský znak pokory, keď vlastne učiteľ cíti, že ho žiak prevyšuje, a si neprivlastnil si svoju misiu, alebo úrad, alebo prácu, alebo nejaké poslanie. Toto je veľmi dôležité, naučiť sa neprivlastňovať si Bohom nám zverené veci. Napríklad misiu, alebo dostali sme nejakú službu v spoločnosti, v cirkvi, v spoločenstve, aby sme sa aj nezmocnili, že to je naše. Hej. Toto je pravá pokora, vlastne je táto pokora Jana Krstiteľa, keď hovorí, že mňa musí ubúdať a on musí rásť. Je to veľmi dôležité naučiť sa vlastne tieto momenty vystihnúť v živote a odovzdávať aj druhým to, čo Boh nám dal, a robiť ich účastný toho bohatstva, tých darov, ktorý Pán nám zveril, aj potrebné vychovať si nové generácie. A dneska konkrétne vidíme, ako Ján hovorí: Toto je Boží baránok. Je také pekné, že vlastne v hebrejčine baránok je to isté, čo v aramejčine sluha. Hej. A respektíve otrok. Čiže vlastne Ján i bol na tých miestach, kde Izaiáš tiež hlásal, prorok Izaiáš. Vieme, že prorok Izaiáš založil kumranské spoločenstvo, kumranskú komunitu Esénov. A pravdepodobne Ján Krstiteľ mal nejaký vzťah s Esénmi. Hej. Ale išiel potom vlastne vlastnou cestou. Ale tak ako Izaiáš započal túto tradíciu, Ján pokračuje. A už Izaiáš písal o služobníkovi Jahvému. Vlastne, a všetci čakali na tohto služobníka. Kto je ten služobník? Raz to bol taký kráľ, raz to bol onaký prorok, potom sudca, potom zase nejaký bojovník. A všetci chceli vedieť, kto je ten sluha Jahvého, služobník Jahvého. Viete, že Izaiáš napísal 4 takéto poézie a predpovedal služobníka Jahvého. A toto proroctvo sa naplní, keď Ján Krstiteľ povie: On, Ježiš Kristus. Ježiš Kristus je ten služobník Jahvého, teda baránok Boží. Hej. Vlastne to foneticky talia, talia je, sa povie to isté, baránok ako služobník. Ibaže jedno je v aramejčine, druhé v hebrejčine. Čiže vlastne Ján ukazuje na Ježiša Krista. To je ten, o ktorom hovoril Izaiáš. To je ten, na ktorého čakali naši otcovia.
a odovzdáva svojich vlastne svojich apoštolov, svojich nasledovníkov, svojich žiakov, ich posiela za Ježišom. Povedal, ja končím, nasledujte jeho. A toto je veľmi pekné, že oni nasledujú Ježiša Krista, možno sú ustrachaní, nevedia, si úplne ináč predstavovali toho služobníka Jahveho, úplne si ho predstavovali, mali spustu možno nejakých iných predstav, ale predsa sa cítia priťahovaní a dôverujú svojmu prvému majstrovi, svojmu prvému učiteľovi Jánovi Krstiteľovi, že teda síce nie je podľa ich predstav, ale dobre, ideme za ním. A Ježiš vlastne sa otočí a sa ich pýta, čo hľadáte. Táto otázka je veľmi dôležitá a veľmi hlboká pre našu existenciu. Lebo každý deň, keď sa ráno zobudíme, musíme sa spýtať, čo dneska budem hľadať. Budem hľadať Božiu vôľu? Kde je? Kde je Božia vôľa? Kde je Boh v tejto situácii? Alebo budem hľadať svoju vôľu? Budem hľadať svoje ego? Budem hľadať svoju pravdu, svoju spravodlivosť? Je to jedna z najlepších otázok, že čo hľadáte. Aj antropológia vlastne nás učí, že to, čo robí človeka človekom, je schopnosť klásť otázky. Zvieratá si nekladú otázky. Ani kamene, ani kvety, ani stromy. Jediný, ktorý je schopný, to, čo robí človeka, naozaj najľudskejšia črta ľudského bytia je, že schopnosť si klásť otázku. Pýtať sa. Buď druhých, alebo sám seba. Čiže vlastne Ježiš kladie túto otázku dneska aj teba, aj mne v druhú nedeľu cez rok, aby sme sa pýtali, čo budeme hľadať tento rok. Začína nový rok liturgicky, toto obdobie cez rok, čo budem hľadať? Čo budem očakávať od manžela, od detí, od manželky, od druhých? Čo hľadám? Takže vlastne môžeme si odpovedať, hľadám Ježiša Krista, niekedy ukrižovaného, niekedy oslaveného. Koho hľadám a čo hľadám? Lebo Ježiš potom urobí veľkú čistú tej predstavy. A všetci prejdú tou čistkou, keď príde kríž a kedy utečú pred krížom a bez Ducha Svätého nebudú mať sílu obstať v skúške. To znamená, aj my dneska sa musíme pýtať, hľadám Ducha Svätého, kde je Duch Svätý, kde je Boh v tejto konverzácii s týmto človekom. Kde je Boh? A Ježiš sa na nich obrátil. Aj dneska sa obrácia, aj na teba, aj na mňa. Lebo sa obrácia, lebo fakt akože chce s nami vojsť do konverzácie. A Ježiš je osoba. Ježiš, druhá božská osoba, vtelené slovo. On tiež má túto potrebu s nami konverzovať. Nielen my, ale on sa na nás obracia a sa spýta, čo hľadaš. A zaskočený touto otázkou apoštoli, teda ešte neboli apoštoli, mu odpovedajú, že kde bývaš? Nevedia odpovedať. Nevedia, sú zaskočení. Trošku sú zmetení touto reakciou a povedia, kde bývaš. No ale to je zaujímavé, pretože vedeli, že býva v Kafarnaume, ale vedeli, že tiež je pôvodom z Nazareta. A preto my dneska môžeme tiež sa spýtať Pána Ježiša, že Pane Ježišu, ty sa ma pýtaš, že kde bývam. Prečo sa ma to pýtaš? Prečo? No a Ježiš vlastne je geniálny v tom, že povie, poďte uvidíte. Poďte uvidíte. A Ján nám nehovorí, že kde prišli. Povie nám len, že to bolo o 4. hodine. 4. hodina. V tomto preklade, ale ináč v tých ostatných prekladoch je, že je to decima, 10. hodina. Hej. Viete, že liturgický čas aj čas bol rozdelený na tercia, sexta, nona, hej, čiže 3., 6., 9. A toto tu je v 10. hodine, v 10. To znamená, že
že svätý Augustín to vysvetľuje, že Ježiš je to desatoro. Tých 10 Božích slov, ktorý Mojžiš prijal na Sinaji, Ježiš je ten Mojžiš, nový Mojžiš, viac. On je to slovo. On je vtelené slovo. A svätý Ján používa tento výraz zostali u neho, to maneo, grecky, používa aj keď Panna Mária prijala Ducha Svätého. A keď vlastne v telo sa stalo, že slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. To znamená, že to slovo tam prebývalo. A Ján používa ten istý výraz, že slovo prebývalo medzi nami, slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. To slovo maneo používa práve tu, že tam prebývali u neho, prebývali. To je nádher, že Boh nás volá, aby sme prebývali s ním, respektíve, aby on prebýval v nás. Aby on prebýval v nás. A potom to už jedno, kde bývame. Je jedno, kde si. Či v takom meste, či v takom meste, či v takom štáte, alebo v takom štáte. Lebo Ježiš je ten nový chrám. To znamená, Ježiš je chrám Ducha Svätého a my tiež sme počuli v druhom čítaní, že sme chrám Ducha Svätého. Preto tak dôležité boj v tej čistote, boj proti žiadostivostiam, proti nečistote. A uvedomiť si tú dôstojnosť, ktorú máme, že Ježiš je ten chrám, ale každý úd je, každý kresťan je údom Ježiša Krista. To znamená, že v každom z nás môže prebývať Ježiš Kristus prostredníctvom slova a v každom z nás chce prebývať aj Duch Svätý, ako v chráme. Ako v chráme, ako v tom novom chráme. Preto vidíme dneska, že môžeme ísť ďalej, hoci nejdeme do chrámu, nejdeme do kostola. Duch Svätý sa neobmedzuje na chrámy a na kostoly. Je schopný prebývať aj v našom domove, v našej rodine, v našom srdci, v našom tele, v našom živote. Čiže vlastne to je to slovo života, ktoré prijali Izraeliti. A toto slovo života, týchto 10 slov, toto desatoro, je Ježiš Kristus, splnené slovo, ktoré sa nám odovzdáva dneska, aby sme ho prijali. Šli teda, videli a zostali tam v ten deň u neho. Toto je vlastne, ten deň je, keď dnes počujete hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia. Vždycky, keď máme tohto ducha, keď si nechceme zatvrdiť srdce, je ten deň, ktorý je deň milosrdenstva. Je to deň, kedy prichádza Boh skrze svoje slovo a ten deň trvá večne. A to je to krásne, že to je ten nový deň, nedeľa, dneska. Je vlastne ten deň Pánov, kedy vlastne môžeme zostať s Božím slovom, s Ježišom Kristom, s Duchom Svätým, s Bohom Otcom. A oni hovorí, že toto je posledná vec. Jeden z tých dvoch, čo počuli tie slova od Jána a nasledovali Ježiša, bol Ondrej, brat Šimona Petra. Všetci máme túto misiu ako Ondrej. A Ondrej znamená Andrej, znamená nový človek. To je vlastne to človečenstvo, ľudstvo. Vlastne nový človek. Hej. A vlastne Ježiš Kristus je tým novým človekom, tým novým Adamom. A toto sa nám daruje tiež v krste a v živote s Ježišom Kristom. Aby sme privádzali ako Ondrej na stretnutie s Ježišom Kristom našich brátov, sestry, rodinných príslušníkov, priateľov, známych. Túto misiu máme. V krste sme dostali nové človečenstvo, nové ľudstvo. Andreos znamená človek, respektíve v kresťanskej tradícii nový človek. A preto vlastne aj my tento týždeň, čo sa otvorí, čo začne, musíme sa pýtať, ako privádzať ľudí k Ježišovi Kristovi. A nie je to ľahké. Peter bol veľmi tvrdohlavý, spieral sa. Spieral sa. Proste Andrej mal s ním ťažkosti ho priviesť, lebo Peter bol veľmi skeptický. To je aj my, keď snažíme sa tým druhým pritiahnuť ich k Pánu Ježišovi alebo povedať im niečo, alebo sa im približiť Ježiša Krista. Častokrát je to na 5., 6., 7. krát, než povolia a sú ochotní aspoň vypočuť Ježiša Krista prostredníctvom našej služby sprostredkovania. A vlastne Peter dostáva nové meno. Nové meno. To je krásne, že Ježiš mu povie jeho minulosť. Mu povie, ty si syn Jána, Jonášu. Hej. Znamená,
že Ježiš vie jeho minulosť, pozná jeho minulosť a predsa robí nové veci, že mu mení meno. Zo Šimona sa stáva Kefas. Kefas znamená veľkňaz. Kajfáš, Kefas, Kajfáš, Kefas, to je toto isté. Hej. Vlastne Ježiš inštituje Petra za nového veľkňaza. A tu chcem tiež skončiť, že tam, kde je Peter, je cirkev. Hej. Znamená, že pozor na všetky tie reči proti papežovi Františkovi, proti inštitútu papežstva. Jednoducho, áno, Ježiš mení meno Petrovi, dáva mu novú budúcnosť, vlastne vediac, kto bol a vedia, čo je jeho minulosť, poznám z jeho minulosť, že je syn Jonášu, že jakého má otca, jaká rodina, že čo z jaké rodiny pochádza. A predsa si ho vyvolil a mu povie, ty si skala. Si vlastne Petrus, skala, Kefa, po hebrejsky, vlastne ustanovuje ho za garanta viery. Za garanta viery. To znamená, že aj my v tomto čase môžeme sa oprieť o vieru Svätého Otca. Môžeme sa oprieť o vieru Petrovu. Hej, modlíme sa za Petra. Modlíme sa za Svätého Otca. A aby sme sa mohli vlastne v týchto časoch, kedy sú tieto búrky a rôzne vlastne tieto zmetky, mať nejakú stálu, stabilnú, nejaký oporný bod, kde by sme si povedali, dobre, nech si hovoria všetci, čo chcú, ja budem sa držať tohto bodu, tohto učenia. Čiže dneska aj v túto nedeľu modlíme sa za Svätého Otca, modlíme sa za naše sprostredkovanie, aby sme mohli sprostredkovať druhým Ježíša Krista, aby sme aj ho mohli nasledovať, a aby sme sa naučili, keď príde čas sa umenšovať, aby tí druhí okolo nás mohli rásť. Hej. Takže poprosme aj panu Máriu, aby nám dala tú milosť, aby to slovo by pretrvávalo, hej, zostávalo medzi nami. Aby sme povedali, Bože, tu si, už ťa vidím, už ťa vidím, ty si Mesiáš, už som ťa našiel, našiel som Mesiáš, našiel som pravú vieru. Našiel som, koho mám milovať, koho mám nasledovať.